minulý rok sme vydali nový album, volá sa Nevhodný typ. Nevhodný typ je 7 v poradí a teraz si dáme z neho vec, ktorá má názov Pár sráčov bohatých. Pole! Thank you.
Amo, ktorý z nich to tento. Tak povede, stačí to obyčajným olejom natreť. Obyčajný. Hej. Začíme sa? Je majzenčko sa. Áno. To je budúca pýt. Čo mi chare pokážka, alebo mi dáte sa nám. Ďakujeme. Prišli k nemu dva mládenci, nevčasná. No tože ma, tože ma, tože ma. Tu smerom sme sa zišli. Nie daš to, nie to. A starodíme. Je tu svetu a bol tu zvedený. Necháš to? No? Žarnovica, je tu niekto? Áno, nestačí, chcem počuť vaše nie. Je tu niekto? Áno! Chcem počuť vaše nie, je tu niekto? Stiahni ho trošku. Ja chcem počuť vaše nie, je tu niekto?
Výborné, ďakujem veľmi pekne. Každú ranu, ranu je cítiť každý jej zvar. Láska je mercy, kytica zvýšla. Netopie tieň ohra žalúzií, hrá prechod prechodcov. Na ďalšie z úst do úst netopie každé skríženie nôh mi zaváňa pasov. Okay.